Sme tu s nečakaným hostom, s Damianom. Pozdrav sa, Damian. Damian si teraz vyberá Brawlera. Sme tak istí, takže nemôžeme dať ešte raid. Ja sa stále pozerám, či natáčam vlastne. Poď. Dobre. Sme vedľa seba. Takže môže to byť výborné. Neviem, či to vyhráva s týmto vedľa mňa. Ideme na to! Wow! What in the hell? Wow! Díky! Niekedy nájde zvuk, prepáčte. A niekedy nefunguje. Už za chvíľku minútu natáčať. Nefunguje mi Inter, takže nesmíte sa. Berem to. Ja sa stále pozerám, či natáčam vlastne, lebo mňa sa pomôže ľahko vypnúť. Dobre, už vyhrávame. Amen. Umierame. Tam bude a umrel. Dobre, Matúš sa nechce pozdraviť, ale my zatiaľ vyhrávame. Bohužiaľ ne. Bohužiaľ už to tak nebude. Ale možno bude. Nájdi. Dobre. Ideme. Jo! Prepáčte. No. Vyhrali sme. Dobre. Budeme len pár hier, akože na 3:10. Mám ranket. Dámy a pánové, získavam tú bravu, ale to nevadí, lebo mám ranket. Dobre, tu máme ešte tieto hry. A tu teraz nevidím niekoho, Čau, Legendary. Čau, Legendary. Dobre, ideme na to. Natáčam, dobre. 3 minúty. Tak to dáme na 4, ne? Ne? Damian. Dáme to na 4, povedz. Vypínam kameru. Povedz. Sa bojíš kameru, veď si veľakrát natáčal. No, nevadí. Pozorom. Meg. Kámo, počkaj. Ty tam nechoď a ja tam pôjdem zatiaľ. Zatiaľ, keď sa vyhľuješ na tú zmrzku, tak ja ti to zabijem. No, ale dajte zatiaľ gól, skúste dať gól. Máš? Máte. My hráme s botmi. Neviem prečo, ale teraz nás to por.